jediné, čo chápem, že teda požívali alkohol cez konečník, lebo je to asi lepšie aj na komunikáciu, aj na... No, áno, tak človek nemá minimálne plné ústa, keď nejakého nápoja, ale nevýhodou je, že potrebuje asistenta. My sme tam našli vlastne vyobrazenia, že vždy teda ten daný konzument teda vždy mal takého svojho akoby pohárnika, ktorý teda zozadu nalieval. To sú také tie tekvičky s tým zakončením. Takže tam bol ten zadok. Možno, že je to efektívnejšie, čo sa týka účinku. Kvíca potvrdzuje. Ja som to už počula, že to používajú nejakí ľudia aj teraz. Mi hovorili, že to je presne, že efektívnejšie oveľa. A nezistí, že si presne konzumovala. Ale z toho sa, pardon, to je taká teraz blbá otázka, z toho sa nafúka? Či nenafúka? To by sa práve, že z toho by sa asi nenafúkalo, predpokladám. No, ale... Také dobré tipy dávame túto slovenským občanom. Ne? Ale tak druhá vec je, že to používali pri rituálnych, rituálnych príležitostiach. Doslova slovo rituálny naberá úplne iný význam.